Východná i severná časť mestského opevnenia získala úplne novú podobu, ktorá sa stala priestorom na príjemnú prechádzku, ale prispela i k zvýšeniu prebytu mesta v oblasti rozvoja cestovného ruchu. Dlho, a je potrebné povedať i oprávnene kritizovaný park na Dlhom Rade, dostal modernú, atraktívnu podobu. Po rokoch tu opäť vznikol priestor na príjemný oddych a posedenie, v ktorom sa spája história i moderná súčasnosť s novou dominantou nášho mesta, svetelnou a hrajúcou fontánou. Rozhodujúce finančné prostriedky na realizáciu tohto jedinečného projektu získalo mesto z grantového programu Ministerstva kultúry, ale najmä na základe rozhodnutia vlády Roberta Fica, ktorá na svojom minuloročnom výjazdovom zasadnutí vo Svidníku uvoľnila na tento účel 677 000 eur. V rámci naplnenia programu revitalizácie historického centra sme postavili ďalšie nájomné byty v podkrovných priestoroch historických budov na Radničnom námestí, ktorých výstavba bola v rozhodujúcej miere financovaná z grantového programu Štátneho fondu rozvoja bývania. Externé zdroje sa nám podarilo získať aj na realizáciu programu výstavby malometrárnych bytov vyššieho štandardu na sídlisku Poštárka. Prostredníctvom zabezpečenia výstavby sieti technickej infraštruktúry sme podporili ďalšie pokračovanie individuálnej bytovej výstavby na území mesta. Pre podporu aktívneho využívania voľného času mladých ľudí sme vybudovali detské ihrisko na sídlisku Vimbark. Veľmi aktívne sme sa zapojili do grantového programu vlády Slovenskej republiky na podporu výstavby polyfunkčných mini-ihrisk s umelým povrchom. Pardiovskej novej a v areálu základnej školy s materskou školou pod Papiernou a na Walkerovej ulici tak vyrástli 3 moderné voľne dostupné športové stánky. Výstavbou futbalového ihriska s novou trávou a osvetlením v areálu mestského štadióna, ktoré naviac spĺňa parametre Medzinárodnej futbalovej federácie, sme chceli prispieť ku kvalitatívnemu zlepšeniu tréningových podmienok futbalových mužstiev všetkých vekových kategórií, ale i pre aktivity širokej verejnosti. Nové polyfunkčné ihriska pribudli aj na sídlisku Vimbark a na Moliterke. V rámci programu revitalizácie verejných priestranstiev sme zrekonštruovali park pri gymnáziu, ktorého novou dominantou sa stala socha pardiovského rodáka Leonarda Štekela, ktorá bola odhalená v rámci programu oslav 5. výročia jeho narodenia. Z významných investičných akcií, ktorých predmetom je riešenie praktických potrieb obyvateľov nášho mesta, ešte musíme spomenúť prínos Hrádku Mihaľova, ale najmä získanie investora pre výstavbu kogeneračnej elektrárne, ktorá je prvá svojho druhu na Slovensku. V súvislosti s realizáciou rozsiahlých výkopových prác potrebných na vybudovanie primárnej siete horúcovodov sme sa s investorom dohodli, že všetky rozkopané úseky nielen uvedie do pôvodného stavu, ale zrealizuje ich povrchovú opravu v plnom profile. Mnohé miestne komunikácie a chodníky tak získali úplne novú podobu. Tým najdôležitejším prínosom je však zabezpečenie nezávislosti od plynu, ekologická výroba tepla, podpora udržateľnosti pracovných miest, ale najmä minimálne o 10% nižšia cena tepla pre odberateľov napojených na centrálny zdroj vykurovania, ako by tomu bolo v prípade výroby z plynu na najbližších 20 rokov. Celkový dojem a kvalitu života v meste zásadným spôsobom určuje kvalita siete miestnych komunikácií, ktoré obyvateľia mesta, ale i jeho návštevníci využívajú každodenne. Aj napriek negatívnym dopadom svetovej finančnej krízy sme pokračovali v systematickej realizácii programu obnovy miestnych komunikácií a vo výstavbe nových chodníkov vo všetkých častiach mesta. Celkovo sme obnovili viac ako 24 km ciest a chodníkov v hodnote viac ako 2 milióny eur. Strom doterajším kruhovým križovatkám na území mesta pribudla štvrtá na frekventovanom úseku pri strednej priemyselnej škole. Zvýšeniu plynulosti cestnej dopravy prispela k rekonštrukcia križovatky ulic Komenského a Ďáskova. Kritickú situáciu v oblasti parkovania na jednotlivých sídliskách sme sa rozhodli riešiť rozširovaním parkovísk medziblokových priestorov jednotlivých sídlisk vo všetkých častiach mesta. V záujme zvýšenia bezpečnosti chodcov sme vybudovali cestnú svetelnú signalizáciu v jednej z najfrekventovanejších častí mesta na ulici Zlý Hrad, ale realizovali sme i výstavbu chodníka na Pardiovskú zábavu a prvú etapu výstavby chodníka s osvetlením do Pardiovskej novej vsi, ktorá by mala nielen spojiť Pardiovskou do časťou mesta, ale výrazne zvýšiť bezpečnosť pracujúcich či navštevujúcich prevádzky priemyselnej časti nášho mesta.
Hľadanie efektívnych riešení a maximálne šetrenie prevádzkových nákladov sa prejavilo i v opatreniach prijatých v oblasti mestskej hromadnej dopravy prostredníctvom obnovy vozového parku, vrátane kúpy dvoch malokapacitných autobusov, čo by sa malo prejaviť znížení nákladov, ale najmä vo zvýšení kultúry cestovania. K tomu by malo prispieť i posadenie 15 nových čakární bez nároku na rozpočet mesta. Novú podobu dostali i jednotlivé cintoríny tak, aby piekné miesta ešte dôstojnejšie zodpovedali charakteru, na ktoré sú určené. A aj týmto spôsobom sme vyjadrili úctu a vďaku tým, ktorí už nie sú medzi nami. Najvýznamnejším zdrojom na realizáciu investičných, ale i neinvestičných projektov boli finančné prostriedky získané prostredníctvom grantových programov jednotlivých ministerstiev, štátneho rozpočtu, ale najmä žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Samospráva reagovala na každú výzvu, v rámci ktorej bola oprávneným žiadateľom. Výsledkom tohto snaženia bolo celkovo 20 schválených žiadostí, kde nenávratný finančný príspevok predstavuje čiastku 26 miliónov eur. V oblasti rozvoja zamestnanosti, ktorá patrí medzi jeden z nosných programov samosprávy, sme získali finančné prostriedky na rekonštrukciu hnedého priemyselného parku, ktorý vytvorí možnosti pre vznik minimálne 250 nových pracovných miest pre všetkých v obchodníckom priemysle. V oblasti modernizácie školských budov sme už zrealizovali projekty znižovania energetických nákladov a modernizácie základnej školy s materskou školou pod Výbargom a rekonštrukciu materskej školy na Komenského ulici 47 a materskej školy na Nábrežnej ulici. V štádiu realizácie je projekt modernizácie základnej školy s materskou školou pod Papiernou. V záverečnej fáze prípravy podkladov nevyhnutných začiatku stavebnej realizácie sú projekty modernizácie základnej školy na Volkerovej ulici a základnej školy na Komenského. Aj druhá strana dlhého radu dostane čoskoro novú modernú podobu zásluhou schváleného projektu jej revitalizácie. Modernizácie sa dočkajú i oba domových dôchodcov. Súčasťou týchto projektov je nielen rekonštrukcia vlastných budov, zlepšenie vybavenia ich zariadení, ale aj rekonštrukcia priestorov klubov dôchodcov Bardejovskej Novičky a v Dlhej Lúke, rovnako výstavba nového senior centra v priestoroch domova dôchodcov Toplianska. Zásluhou úspešného grantu v oblasti životného prostredia získame už čoskoro novú čistiacu techniku, ktorá prispieje k ďalšiemu kvalitnému života v našom meste.